Michael. Zuzi, prosím ťa, niečo sa opýtaj. Ak to bude nie, povolím ti dať dolu škrabošku, ale nesmieš nič Marcelovi naznačovať. Ďakujem vám pekne. Nie, nemôžeme o tom nechať, čo on vie chudák. Dobre, ako chceš. Ak to poradím takto bereš výbor. Ja som spotený, normálne. To už keď to nedá so mnou, tak bez mňa už to nedá vôbec. Strašné. Ježiš, to nie je Ďuro. Pri tebe už je to ktorý? Asi 15 minút. Ďuro R? Ďuro R? Nie, počkaj, nie, nie, počkaj, nie. Tak už si ho našla? Nie. Tak už si ho našla? Nie, fakt nie, doplaču. Ježiš, už ti to aj rímuje. Už ti rímuje, tak už si Ježiš. Ho našla? Ďuro Rašla? No, konečne, konečne, ste trápni. Viete, aký ste boli trápni? Trápa. Hej, Ďurko, sila v kolektíve, tak ti ďakujem. Ďuraj, nerobil ty si nejakú kvízovú vec? Ja robil. Robil. A prečo mi nepovedal? Ale Zuzka sa musela ale opýtať. Ale Zuzka sa musela opýtať. Pre seba. Však sme tam spolu stáli na tom. Mlinskej si to robil, áno, jasné. Chápeš, že ja, my sme neuhádli Janošika. My sme Janošika neuhádli. Za toto sa znižuje honorár, nie? Keď neuhádnu. Za toto sa odoberá, je tvoj. Ja som tam mal epizódnu úlohu. Ja som tam bol grov forgáč. Keby som vám poradil, že ešte aj trošku fotograf. To mi by došlo. Keby som vám poradil, že také veľké zdrhnutie na koľko? Na rok? Do Austrálie? Ale, to by mi nepomohlo, ale fotograf to viem, že... A čo tá Austrália? Čo to bol za úlet? Už komunizmus bol zvalený a času veľa, tak som si povedal, že idem skúsiť. A k tomu foteniu, aby teda diváci vedeli, prečo spomíname aj to fotenie? Fotím pre zábavu, pre radosť. Ale dobre, teda viac herectvo. Čo ten Janošik? Ako sa to hralo? Janošik bol veľmi, aj na placi, aj mimo. Veľmi špecifický projekt. Jeden z najlepších, aký som robil. Má to isté kontroverzie. Treba sa povzniesť na všetky tie vážne veci a zobrať to s humorom a zobrať to tak, ako to je. A pre mňa nezabudnutelný projekt určite. Keby mohla prísť nejaká voľba, že chcel by som si strihnúť ešte niečo z toho, v čom som no, už učinkoval, hrá si v krásnych seriáloch. Mám 50 rokov a hrám Janošika, ktorý zomrel ako 25-ročný, tak už mi jedine do zbierky chýba Romeo v tomto veku a môžem to zabaliť. Poďme takže, do toho. Takže čakám na Romea. Máme Juliu, ale až od mája. Ale stále, a sú mal Timur a jeho družina ešte ti ostáva. Tak Julia tiež prechádzala rôznymi fázami. No, sa otrávi, preto zistí, Julia tehotná. Máte sa mi ako Marcel, našla. Že, ale. Ak by ťa neuhádli, ak by ťa nebrzelo by ťa to? Vieš čo, ja sa ti priznám, že som s tým rátal, lebo ja nie som taký ten strašne populárny ako všetci títo, čo sú tu, ale vieš čo, ale preto mňa to mrzí, keď som to aspoň nepozerala, ale fakt, že veľmi obľúbený môj seriál, veľmi sa mi to páčilo, som faninka, tak toto ale vidíš, za nich ti môžem povedať, že nielen pri tebe, ale všeobecne to v šatni naozaj veľmi mrzí, keď neuhadnú, že... Mňa to nemrzí. Ja som s tým viac menej rátal. Ale to vyšlo, bolo to fajn. To ako, Jurko, vytrápili sme sa, ale dali sme to. Dali sme to. Máme z toho naozaj úprimnú radosť všetci, ako sme tu. No jasne. Juraj Rašla, ak by ste potrebovali vy niekedy hádať, bol našim tajným osom. Ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel. Ešte číslo už sú na ten honorár pošleme. To má na starosti honorárny konzul, Vlado. Už si tu delia honoráre, jasno, keď sa skončí, už je dobre. Ale my o týždeň budeme začínať, tak verím, že budeme môcť držať palce, že vám to dobre pôjde. A samozrejme, nech je to pozvánka pre vás, lebo bude to opäť zaujímavé. Všetko dobre, krásne. Dvaja lordi ulovia morskú pannu, ten jeden ju drží v náručí, potom ju hodí naspäť, po pol hodiny druhý hovorí, prečo? Keď sa otočí, hovorí, ako? Kámoš, ktorý písal cerke na narodky, jeho dcera miluje morské panny a to bolo na chate. A on, ježiš, nesmie zabudnúť Zenuške, napísať na narodky, ona miluje morské panny, Ariel a všetko. Strašne bol rozbitý a našiel morskú pannu. Nejakú fotku odoslal jej. Druhý deň ráno mu volá žena, že ty si haj, prečo to robíš, že plakala celú noc? Čo je? Sa pozrel a poslal fotku, že ani vypražiť, ani poj... To je strašné.